My sme Veštoslavom Bratislava šťastní, že sa môžeme vrátiť k nášmu projektu Mladý Slovanista, ktorý sa už stretol s obrovskou odozvou u detí, u škôl, u rodičov, u médií, aj u našich fanúšikov. Takže táto pilotná časť, ktorú máte dnes možnosť vidieť, na ktorej sa zúčastnil Ďuro Kotula, Marek Rigo, naši mládežnícki tréneri, ktorí s deťmi robia aktivity, ktoré majú v rámci hodiny telocviku. Ja verím, že táto pilotná časť, tento celý projekt Mladý Slovanista opäť znova nakopne v tom najlepšom zmysle slova a vrátime sa k tomu dobrému, čo Mladý Slovanista aj pre tie školy znamenal. Tá spolupráca s tými školami je pre nás veľmi, veľmi dôležitá, pretože práca s tými deťmi je naozaj veľmi, veľmi dôležitá. Nielen z toho pohľadu, aby sme ich pritiahli na štadión, ale aby sme ich viedli k športu a k aktívnemu tráveniu voľného času. Myslím si, že je to vynikajúci začiatok našej spolupráce, pretože ako môžete počuť podľa hlasov, deti sú šťastné, kričia, tešia sa, športujú, počasie nám praje, myslím, že je to nádherný deň na Tilgnerke. Je to ten správny krok k tomu, aby naše deti nesedeli pri počítačoch, ale hrali sa, behali a tešili sa zo života. My sme sa dohodli vlastne s organizáciou, ktorá napísala projekt pre Erasmus+ a Futbalmania vznikala vlastne v podstate v ich hlavách. Je to v princípe veľmi, veľmi podobné projektu Mladý Slovanista, ktorý rozbehol Slovan Bratislava, čo bol z môjho pohľadu naozaj zaujímavý projekt, ktorý mal pritiahnuť tú nastupujúcu generáciu na futbal a pritiahnuť tie deti k tomu športu. To je pre nás kľúčová téma. No a z toho sme tak odvodili aj tú Futbalmaniu a Futbalmania je projekt, ktorý má odpovedať na tú situáciu, ktorú teraz máme, pretože neustále nám klesá počet divákov a bojujeme s tým diváckym záujmom a je dôležité, aby v tej nastupujúcej generácii našli budúcich fanúšikov a nie len to, ale aj hráčov, aj ľudí, ktorí budú pracovať vo futbalových kluboch a ktorí budú mať záujem celkovo o šport, pretože v súčasnej dobe čelíme veľkým problémom z pohľadu zdravotných problémov, keď deti nešportujú, keď sa deti venujú iným aktivitám, je tu veľká závislosť na počítačoch, na hazardných hrách a podobne a toto je tá odpoveď, ten šport a preto Futbalmania. Pretože futbal je mániou a mal by sa stať tou mániou aj pre tie decka, ktoré tu vidíme a sú z toho celého projektu nadšené.